Ako sa vám páči moje prestieranie? Nie, nevidela som v tejto jednoduchosti krásu. Asi máme inú predstavu. Naberem vám polievku. Chuťovo ešte ako tak, ale mne tam napríklad áno, tá hustota. Oho. Bolo to husté, že som tá vidličko mohla jesť. To mi je strašne ľúto, že máte zakydané taniere. Podľa mňa sa hostiteľka chovala niekedy nevhodne. Tom rozmýšľala, či ho nekúpila niekde v cukrárni. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.